Obliekajú sa do čierneho, vlasy majú vyčesané dohora. Nevšedným výzorom upútavajú pozornosť už na prvý pohľad. Vtedy to znamenalo v prvom rade byť iný. Väčšina mládeže v tom veku sa nejako snaží vyčleniť. Že? Boli pankáči, boli metalisti, boli depešáci, boli zväzáci a tak ďalej. My sme boli depešáci vtedy. Tá masa ľudí, všetci v čiernom, účesi nastajlovaní. Skrátka, to bol veľký kult, čo je aj do dneska. Akurát, že vtedy tak ortodoxnejšie sa obliekali tí ľudia. Dneska už máme nejaké tie svoje roky, takže každý už tak prirodzenejšie viac menej chodí oblečený. Ale niektorí ešte stále zaužívajú tie určité zvyky ešte z tých starých čias. A určite, keď je party, tak človek si dá to oblečenie a proste je to vidno. Proste, že je to rozoznateľné, že áno, že to je depešák, alebo aj keď je starší, že áno, je to starý depešák. Ja som bol v 88. na koncerte a potom v 98. Hej? A bol to teda šok pre mňa. Pretože som tam zbadal všetkých tých ľudí už o 15 kg ťažších, o 10 rokov starších a už poobliekaných úplne ináč, ale boli tam. Nemám rozlíšené, že Depeche Mode vtedy a dnes. Pre mňa Depeche Mode bol od začiatku, od toho 84. roku až do dnes. Tieto tetovania som si dal robiť na základe toho, že David Gehenny ich má tiež, čo je môj vzor a v podstate milujem tú kapelu, takže som sa rozhodol, že si tie tetovania dám takisto spraviť. Prsteň, to je Skull Ring, áno, ktorý som si nechal vyrobiť sám, ktorý je tak, by som povedal, na takých 80% podobný tomu Davidovmu, čo som aj tak rád, lebo pol roka som ho záňal. To je patinované striebro so zírkonmi čiernymi a červenými. Raritný, jasné, že nejaké bečka singlov a takéto veci. A remixy, Adrian Sherwood remix a teraz sme to počúvali people, len také tie zvuky. Každý povyťahoval s váčkou kazety. A sa nahrávalo sa, kopírovalo sa. No to bolo o neskutočnej dôvere, pretože jednak, jak si požičiavali ľudia a jednak aj to nahrávanie. Ja som si nahrával z Havížova od jedného človeka a predstavte si, že mu v krabičke pošlete peniaze, niekoľko 100 korún, on vám naspäť pošle nahrávku. Človeka, ktorého som ja v živote nikdy nevidel, nič som o ňom nevedel, ja som mu poslal peniaze a za týždeň mi prišla krabička s nahratými kazetami, ešte to bolo naklepané pekne, že na stroji názvy pesničiek. Však Depeche Mode, keď prišli do Prahy v 88. oni boli šokovaní, že v tejto krajine nepredali oficiálne jednu jedinú platňu. A zrazu tam prišlo cez 20 000 ľudí, všetci v čiernom. Policajti s vlčiakmi to tam regulovali. Boli z toho hotoví, lebo to životne nevideli a sa toho báli a startovali 150 korún. To bol Prago koncert, a už tá cesta začínala. Ja som nastúpil v Trenčíne, teda skúšal som nastúpiť do rýchliku, ktorý šiel z východu do Prahy. A nastúpil som tak, že som sa tam nejako vtesnal. Za mnou zavrel ten výpravca tie dvere, natlačil ma, stal som na jednej nohe až do Prahy a dýchal som vzduch, ktorý práve niekto vydýchol. A to bol vlak, ktorý bol plný ľudí oblečených v čiernom. A sme sa v živote nevideli, ale všetci sme mali spoločnú tému. Hneď sme sa vedeli porozprávať. Veľký problém bol s tým oblečením a keď trebalo ísť tej pionierskej uniforme a zrazu ja nemám košel, lebo som si prefarbil na čierno, tak teraz čo, bratovú požičať rýchlo veľkú alebo malú? No tak čierna, prečo? No tak to sme nabrandovali kvôli tomu, že sme to videli na tých plagátoch. Keby sa oni obliekali do bieleho, tak budeme chodiť všetci v bielom. Aj teraz budeme sedieť v bielom, že? Keď nastúpil Oceán na scénu, tak proste sa nosili na ruke pionierské šatky, červená farba, takže proste, nebol dosah, samozrejme. Ten, kto bol starší, tak si to vedel nejakým spôsobom zabezpečiť, ale 12-13 ročný chalanisko akurát tak z autobusu vytrhával tvolky a vybíjal na bundu. Neostrihali vás kdekoľvek na taký účes, lebo proste bol nejaký štandard, že nemohlo byť nič holené a ak niekto mal vyholené niečo, tak už bol iný. Takže
strihali sme si sami a to bolo vlastne sa používajú strojčeky na psov, ručné, takže vždycky pred party zraz v parku nástup 10 ľudí a proste jeden, čo sa obetoval, strihal. Dosť často, keď príjem od holiča, tak dostanem vina na ne, ale snažím sa to proste, musím si vytrpieť. Myslím si, že ten účes nerobí človeka. Nemôžem posudzovať ľudí podľa obalu, ale čo je v nich. A to veľa ľudí tak robí, že proste pozerajú sa na mňa a prikajem po meste. Ja som si zvykol na to, pozerajú sa na mňa. Nech si pozerajú, veď musím byť. Ja som rád tak, že nerad sa obliekam ako každý. Nejak chcem byť proste nejak extra, že proste výnimka. Nie je to, čo každý nosí. Na tom Šafárikovom námestí vždy sme sedeli na lavičkách alebo pri fontáne a vedľa nás sedeli dvaja páni, ktorí boli divní a proste celý čas na nás pozerali, že čo tento a pozerali na nás a my na nich a tak sme vždy vyšli von zo šafka, sme sa točili cez bránu, sme sa vrátili naspäť za nami. Tak sme bolo ako jasné, že to je proste nejaká, že nás nejakým spôsobom sledujú. Samizdat v okno číslo 6 obsahuje komentár k vystúpeniu skupiny Depeche Mode v Prahe s výrazným negatívnym zaujatím k orgánom Zboru národnej bezpečnosti. My sme zistili následne, po veľa rokoch jeden kolega, profesor politológie v Olomouci, mal doktoranda, ktorý robil tému EŠTB. No a ten chalán niekde v archíve v Banskej Bystrici našiel dokument o tom, že sa to zorganizovalo a Pavel Šaradín v zátvorke 1969, a neviem, že nie je presný dátum. Vtedy tam bol proste človek, ktorý písal zápisnice pre EŠTB. Na tom úplne prvom stretnutí tam musel byť človek, ktorý lebo vedeli presne všetko. Sme mali debatu, že kto to mohol byť, sme si prechádzali fotky a že tento to mohol. Bola snaha kontrolovať samozrejme aj túto oblasť života, najmä ako v prípade mladých ľudí išlo o to, že tu boli rôzne ako organizácie ako Zväzarm alebo SZM, ktoré linajkovali, ako by mal tráviť voľný čas každý mladý človek, aby nebol závadný. Ale popri tom vznikali tzv. Teda závadné podoby životného štýlu alebo určité alternatívy. Závadnými to nazývali teda socialistickí papaláši, ale na druhej strane ten životný štýl sa odzrkadloval práve v tej alternatíve, v niečom, čo znamenalo odlišnosť voči tej socialistickej šedi. Kde robíte? Ja v hydrostave. A teraz čo máte? Ja som len druhý ročník. Našli sme vás tu takto v hojnom počte v kine miesto toho, aby ste boli v škole. Môžem sa vás opýtať, že prečo ste v kine a nie v škole? Napríklad. My sme boli na exkurzii. V kine na exkurzii? Nie. Po závodoch. No a z tej exkurzii ste odišli? Nie, nás pustili. Tak skoro? Ja neviem. Vás môžem poprosiť o odpoveď, z akej školy ste? Som na Bytkárskej. A vy prečo ste v kine a nie v škole? Na brannom cvičení sme odišli skôr. Na brannom cvičení? A vy ste odkiaľ? Zo Šifelovej. A prečo ste tu a nie v škole? Čo? Lebo som bol na kontrole. Akej kontrole? Čo na akej? Na lekárskej. Môžete mi to preukázať? No, doma to mám. Áno, takže klamete, že? Stáme sa, že? Ročne mládež spácha asi tak 10 000 trestných skutkov a jej podiel na kriminalite sa pohybuje medzi 15 a 16%. Mládež pácha trestnú činnosť alebo sa dostáva k trestnej činnosti najčastejšie v závadových skupinách.
Ahoj. Ahoj. Vítam vás. Vidím, že si stihol otvoriť skladičku. Ahoj, Perlečku. Ahoj. V 63. roku taká partia kolibákov myslela, že budú Trumpy a začali chodiť. Potom sa tá partia rozpadla, lebo na vojnu odišli a tak pomreli nejakých a po nejakých rokoch to kamarát obnovil. Takže my sme tu už 30 rokov. Prvý osadný oznak, to máme druhý osadný, takový domovenku. Trumpy sú tak označení ako tá skupina, ktorá spolu ťahá. A tých oznakov je viac, pár sa ich nosí, lebo to sa dá urobiť, povedzme 200 oznakov, tá partia si nechá urobiť 300 oznakov, to vždycky niekomu dajú, no a potom málo kto to takto nosí. Ja to mám tiež akože doma podkladané, ale niekedy mám také, že sa mi podarí, že dostanem ešte raz alebo duplicitný, tak vtedy nosím akože. To je ľudostrate taký oznak. Trumpská osada Nipigon, Bratislava, Policajti to čítali ako tajná organizácia. Trumpská osada, tak pre nich to bola tajná organizácia. Paradoxom je, že keď nám to vždycky takto trhávali, preto je to logicky vždycky len tak trošku, aby sme si celú košelu... Niekto to mal na cvokoch prichytené. No, aby to bolo jedno. Vyšli policajti, dal dolu, hej. Najhoršie to bolo 70. roku. 71. ako začala normalizácia. Vtedy to spustili. No. Nás raz za jeden Wander v zime 3-krát zobrali. 1. maja, čo nás nenapadlo, tak v Tremskom bagle že ideme do sprievodu, do 1. májového. Tak sme prešli asi 30-40 metrov a už nás zebrali. A potom nás každý 1. máj a tieto lampiónový sprievod a čo to bolo, tak vždycky nás predtým zašili. Na 24 hodín. Že Trump je cený jak drahokam, že každú chvíľu ho niekto zebral. Tu sme si kúpili kapustu, to sme boli na veľkom Vandri, tak sme boli, ťažký deň sme mali deň, teda predtým. Kúpili kapustu a nebola na varenie, ale sme ju celú takto zjedli. V 89. bol ten prevrat, ne? A chodili sme do Vajnorskej Viechyby, jak je kukurica. Naraz kúkam, dojdeme tam, my sme tam mali takú svoju miestnosť, tú stredu, popíjali sme vínečko, naraz dojdeme, všetko plné človeče. Vyhrabali sa ven, títo šeliaky starí. A čo nepozerám a toho oného, čo nás vždycky vyšetroval od policie, tam si sedel, jak oného hovorí, no chlapci, čo bolo, to bolo. Ale nesmízneš ty ho táto. Trumpingu tiež. Tak sme ho tam vykudlili. Ty si sa tu ani neukazuj. Chodil na Trump viac, jak my, lebo nás musel stopovať. Návrhy na opatrenia. Urýchlene začať budovať dôvernícku sieť s radou trumpujúcej mládeže ako i samotárov s tým, že s radou získaných dôverníkov začať typovať a budovať sieť spolupracovníkov. Na trumpské osady ako i samotárov založiť obaly sledovania ich činnosti ako presného zmapovania všetkých jej členov a miest, kde majú zriadené táboriská zvané fleky. Najviac, čo im ležalo, ako teda, čo ich trápilo, že neboli sme organizovaní a vedeli sme sa dohodnúť. Nemalo to žiadnu hlavu. Trumping nemá nič. Žiadne vedenie, nič a jednoducho sa dokážu zorganizovať, dohodnúť sa, stretnúť sa a to im nešlo do hlavy. Oni dlho nevedeli pochopiť, jak je to možné, že bez nejakého vedenia, že to funguje. Po stranickej línii ti to nemohli nejako zachádzať. No. To bolo podstatné, čo ich asi škrelo. Trumping to je taká sloboda, voľnosť. Ani šéfa ti tam dosadiť. No, áno. Ale dosadili, keď sme mali potlach, tak to sme ich poznali, hej. Tak nové maskáče mali, čárkované, ne? A neznámi boli. Neznámi a vypitovali sa také kraviny, že to hned človek vedel, že to je oné.
Zhodli sme sa na takejto definícii, že tramping pomaličky sa stáva takým druhom rodinnej rekreácie. Už prestávajú tie idei, s ktorými sa tramping živil, aj na ktorých budoval, a už sa to pomaly presúva do tej konzumnej časti. Tá dnešná mládež fakt má iné záujmy, vidím to podľa našich detí a vnúčat, tak určite sú svetlé výnimky, možno to potrvá, ja neviem, 20 rokov a potom už asi nie. Alebo sa urobí zázrak a sa zase ľudia prebudia a budú chcieť chodiť do tej prírody, lebo to zase vidíme, koľko ľudí, čo ja viem, chodí bicyklovať už, hej, po lese beha a podobne. Takže ten návrat v prírode príde, ale nevieme v jakej podobe. Chcel by som sa vrátiť ešte raz tam, kde sopťa vulkány a voní chrám. Však nedozviem sa nikdy, kde som to vlastne bol. Zradil som šťastnú zem, na veky zabudol skaly spár, kde stroskotal škuner môj. My sme boli vlastne v podstate naozaj úplne prvá skupina, začalo sa to tu v podchode a na tomto mieste tu boli také telefónne budky volakedy a nemali sme čo robiť a bola práve taká zima 84 alebo 84, neviem presne. Vysvetli, čo sú to telefónne budky. Tak my sme proste stávali tam pri tých stĺpoch a sme sa nudili a nemali sme čo robiť. No proste bolo to dávno, tak. Pekne dávno. Tak 84 taká vlna celkovo. Teraz sme asi partizáni za socializmu, keď sa stretli. U fašistov, že koľko mostov si vyhodil? 20 mostov som vyhodil, nehovorte. A kto bol prvý breakdance? Niekto zomrel na prach hviezdy, deti lovia ryby v blate. Nad hlavou sa hojda panel, zástupci vie, čo sa stane. Kvety rastú sivej krychly. Ale všetci si pamätáme, ako prišiel Karol. Dovedli sme ho sem do Istropolisu a teraz, že máme takého kamoša, poďte sa pozrieť, že mohli by sme ho prijať, keď sme boli takí akože zohraní. A teraz, že Karol, tak ukáž. A Karol sa vyzliekol do takých... To je ten deň, hej. Také rytierky. Ne, rytierky mám dlhé šedé. Biele, tie... Biele, ale tak boli takedy. A ja hovorím, že Karol, ukáž im, čo vieš. A Karol, neviem prečo, začal robiť akože balet. Začal tancovať, ja si Karol, tie salata im ukáž, akrobatiku. To bolo... Nikdy nič nezískaš, ak nie si rýchly, ten najrýchlejší z rýchlych. My sme nemali nikdy názov, my sme proste boli chalani z ulice. Divadielka v kraji, niečo sme natáčali vtedy. A vtedy sa nás sa pýtal, že ak sa vlastne voláte? A teraz mi hrozná porada, tak sme si všetci sadli a na 100 názov za niečo, a teraz Karol sa tak postavil na to režisér. Gumený chlap. Gumovia bola prvá verzia Gumovia. Tak sme sa na to strašne smiali, ale nevedeli sme vymyslieť nič lepšie. Už sa to nedalo potom zmeniť nikdy. A jednoducho, keď sa nás pýtali, že čo to vlastne robíme, tak sme vysvetľovali, že my chceme byť niečo ako ruskí vojaci, takže tak asi nie. Áno, na to súdruhovia reagovali kladne, lebo ruskí vojaci tam mali všelijaké také grify ruského breakdanceu a tým pádom tak to prešlo. Uprostred síliska, nikdy nič nezískaš, ak nie si rýchly. Tu sme. Ja som
myslím, že akože dneska robia úžasné veci, ale dnes naozaj všetko už má nejaký to, majú návod. A Peťo Baťany sa naučil točiť na kolene z ničoho proste. Nejak to musel dokázať. A Jano Sirotka sa naučil točiť na hlave. A nevedeli sme, že ako sa to učí. Najprv na hlave len. A ja som bol raz na pohotovosti, že som mal také hrče na sebe, že my sme sa obíjali, nosili sme príľby hokejové, všelijaké chrániče sme sa dávali, obíjali sme sa, tak sme museli na všetko prísť. A mali sme kamaráta, ktorému prasku žili na ruke, keď sa točil na ruke. No a Žilak sme volali. To je strašné čo. Okolo nás sa grupovali ľudia a samozrejme, keď verejná bezpečnosť videla, že sa grupujú ľudia, tak prišli. A už s vetou na perách, že občania rozíďte sa, prišli, tam zrazu videli hudba hrá, chalani sa valajú a už chceli povedať a zrazu kúkali dlhšie. A my keď sme skončili, tak zrazu zaťapkali a odišli. S tými policajtami prišli niekedy aj tajní a s odznakom, že rozíte sa. A jeden mi dal aj za ucho. Ja si pamätám, keď ti zobral brýle. To boli len úplne začiatky, keď ešte sme nič nevedeli, keď to bolo také, že... A to sa stalo tu v Istopolici, keď sa zobral sem donútra, zobral ti takto brýle, hodil ich o zem a rozšlapal ti ich. Ja som pri tom bol. Ja som sa bál ceknúť, ja som sa... Tie úzke brýle. Legendary Karol Zajac. Toto, čo práve vidíte, tu trénoval pred 30 rokmi. Áno, yeah. Bordel pre nestarnúceho Karola Zajaca. Okrem 2 detí a 1 ženy má 44 rokov, priatelia. 45! Aby som nezabudol na tú najdôležitejšiu vec, všetci uprite pohľad na stop, na ktorom sa v tejto chvíli a od tejto chvíle bude nachádzať práve to, na čom sa teraz v tejto chvíli pozeráte. Vytrhal som si štovou vlasy, kramčovi si pamätá ty dekanuky, pravú atmosféru zažili len ulicové zvuky. Spätku dne, pamätá zbraňu a stolož, od skúrok zo srdca, ani žiadna pánoš, mali bojníci, ako z legendary, spomínam na časy, keď tu kráľovali Steel Breakery. Nebolo veľa možností, aby vás nezavreli v tej dobe, aby ste mohol byť iný. Verejne, s úspechom, dokonca za peniaze časom a mohol ste byť iný. Aj v prejave, v obliekaní. Pre mňa to znamená stále to isté, to čo vtedy. Sloboda prejavu. Bod 3. Na úseku boja proti triednemu nepriateľovi poprvé v problematike ochrany mládeže a školstva. Prehlbovať súčinnosť s orgánmi verejnej bezpečnosti pri kontrole lokalít, kde dochádza ku koncentrácii závadovej mládeže s cieľom odhaľovať a predchádzať páchaniu trestnej a protispoločenskej činnosti. Bod D. Do 1. mája 1987 predložiť do vedenia slovenskej EŠTB správu o situácii negatívnych javov vedúcich k páchaniu protispoločenskej činnosti učňovskej, stredoškolskej a vysokoškolskej mládeže za rok 1986. Pre členov a členky subkultúr v období socializmu bola subkultúrna identita tou hlavnou identitou, ktorú mali vysoký stupeň stotožnenia sa s danou subkultúrou, čo sa naozaj prejavovalo v tom, že tak sa obliekali, tak sa správali, akým spôsobom trávili svoj voľný čas, stretávali sa s ľuďmi z tej istej subkultúry, utvárali si tú skupinovú identitu, ktorá bola veľmi, veľmi ako dôležitá preto, aby cítili tú spolupatričnosť. Čiže na jednej strane to bola snaha byť iným, odlišným, na druhej strane patriť do nejakého väčšieho celku. V súčasnosti môžeme hovoriť o tom, že platí tu nejaká
kvetnatost subkultúr. Každý si vyberá a môže vybrať niečo z konkrétnej subkultúry, ale nemusí byť jej konkrétnym členom. Taktiež vlastne môžeme hovoriť o tom, že v súčasnosti sa subkultúry ako keby presunuli k nejakým estetickým kódom. Sú to len kódy, ktoré si vyberáme, lebo sú pre nás priateľné, sú zaujímavé a považujem ich, využijem možno slangový výraz cool. Píšte všetci modrým perom. Iná farba nebude. Píšte všetci rovnako.